18. októbra 2015 sa konalo ďalšie kolo majstrovstiev vo futbale. Naše A-mužstvo sa stretlo na domácom ihrisku s hráčmi zo Želiezoviec. Súboj tímov z chvostu tabulky mali na vrch naši. Po celý zápas tlačili, paradoxne však viedli Želiezovce. Po odrazenej lopte z diaľky pekne trafil Kokoška. Po zmene strán sa prevaha našich ešte umocnila a slávila úspech. Máté zrovnal a v závere loptu do siete silou vôle dotlačil Malý.
Výsledok bol 2-1 v prospech Tvrdošoviec. Do zostavy kola sa z nášho mužstva dostal Lukáš Sikora. A mužstvo má 10 bodov, nachádza sa na 13. mieste. Thank you.